Keď šéf nemá pochopenie pre jej materské povinnosti, máte padáka. Potom si ich musí vyskúšať sám. No skvelé! Pán Lehmann, ste v poriadku? Toto nie je žiadny únos. Starám sa o neho. Dovtedy, kým sa mu nevráti pamäť. A preto si myslíš, že je s tebou ženatý a má dve deti? Nemecká romantická komédia. To bude tvoja Fukushima, zlatko. Prečo som uniesla šéfa? Vo štvrtok o 20:25 na Jednotke.